Pekný deň vám želám, vážení spoluobčania z Handlovej. Čo vám dneska chcem ukázať, je skutočnosť a fakt, čo si bežní ľudia myslia o tomto človeku na tomto billboarde a jeho politickej činnosti a prospechu občanov a občanom tejto krajiny, tak ako je to tu napísané. Vidíte sami veľmi dobre, robíme pre ľudí. Toto hovorí Robert Fico. Nebudem hovoriť, o koho sa jedná, lebo to všetci viete. Ale čo chcem ukázať, je toto tu. Teda čo robí? Veľké hovno. Tu napísali zrejme nejakí mladí ľudia. Hej. Ideme si to pozrieť ešte trošku zbližšia, aby sme to veľké hovno. Takže toto si naozaj nielen myslia, ale to aj v skutočnosti tento pán, jeho politická strana v súčasnosti aj v minulosti urobila pre občanov Slovenskej republiky veľké hovno. Ale treba hovoriť. Počkáme, až odíde štvorkolka. Treba ho znovu zvoliť do funkcie, lebo tento národ chce, aby pre neho tento človek urobil ešte väčšie hovno.